No, tak zhodnoť, prosím ťa, zápas. Jedným slovom, katastrofa. Tak, nedodržali sme vlastne pokyny, čo sme sa celých 10 dní pripravovali. Prečili nás či v obrane, či v útoku. Neviem, či to bolo tým, že sa im chcelo viac behať alebo bojovať. Ale nezvládli sme to po každej stránke. 25-bodový rozdiel je dosť veľký na Šamorín. Tak na Šamorín určite s každým vlastne, možno okrem Anielov je to dosť veľký a možno ešte do Žomberka je to veľký rozdiel. Predstavovali sme si to podstatne inak, a tak teraz ste nič nerobili. Mal som taký pocit troška, že ako keby sa vám nedarili nejaké také nacvičené signály, že tak dosť bolo to také scolovanie. Či nemáš taký pocit miestami? Tak na začiatku sme nepremenili niektoré vyložené šance spod koša a potom sme už upadali z minúty na minútu. Nedarilo sa nám to kolektívne, nedarilo sa nám jednotlivcom a už sme sa iba trápili. Super.